nohy vyspieť? Áno, ja som ready. Áno, ale iba kým ťa nepustím, dobre? Aby si mi tu pety nechytila. Aha, dobre, keď potom ťa, už môžem dať. Hej, dobre. Keď ťa pustím, môžem si tak trošku ešte vyspieť tie nohy. Poď, 3, 2, 1, čau. Majte sa! Skoro mi okuliare od cukru. Kočka, drž nohy hore, zatiaľ dáme dole ruksák, potom ťa uvoľníme, až potom sa postavíš hore nohy. Ženy si dokážu viac veci naraz, no neverím. Máš držať nohy hore. Ja že som to kameru, že? Pôjde, tu sa hore chyť, dva kroky dozadu a môžeš sa postaviť. Prejdi ku mne dole. Ďakujem pekne. Zaplatil si? Dobre. Dovidenia.